Pekný dobrý večer, vítajte v show Milujem Slovensko. Vede sa chcem venovať, priatelia. Áno. Čo tak na staré kolena? Aj súťažiť budeme dnes, či ako? Som rýchla, milujem rýchlu jazdu. Ja fúkam, aj keď nemám pás. A ja si nosím papuču do seba, ale nosím na montrém. To nevyzerá vôbec zlé, pozri sa. Milujem Slovensko. V premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.